Nový moderátor relácie o zvieratká Miláčikovo je zbláznený do malých kozičiek. A nič iné ako milé zvieratká za tým nehľadajte. Martin Chinoranský vám to vysvetlí sám. Ozaj, vedel si, že veveričky každoročne vysadia tisíce stromov, pretože chuďatka zabudnú, kde si zakopali žaluť? Tak to som netušil, ale ďakujeme, milé veveričky. Určite ste postrehli, že Maja Labudu vystriedal na moderátorskom poste v tejto relácii Martin Chinoranský. Najviac sa mu páči, že relácia nie je iba o psoch a mačkách. Točíme tam s rôznymi kopytníkmi, s mlokmi, s agamami, s korytnačkami. Napríklad som točil s jednou obrovskou 80-kilovou korytnačkou, ale najradšej mám kozičky. A tu teraz myslím tie z tej zvieracej ríše. Mám niekoľko selfíčok s malými krásnymi kozičkami. Druhá séria Miláčikova so sebou prináša viacero noviniek. Jednou z nich je aj návšteva známych tvári a ich domácich miláčikov. Boli sme sa u celebrít pozerať, aké chovajú zvieratka, a som prekvapená, že koľko ľudí má zvieratko a koľko ešte v ďalších sériách hádam navštívime. Už zajtra nás čaká ďalšia, celkom nová časť tejto divácky obľúbenej relácie. No a ste zvedaví, ktorá známa osobnosť nás pustí do súkromia a prezradí viac o svojom zvieratku? Kristina Tormová vám predstaví svoju Sponku. Celý základ všetkého môjho psíčkarstva je, že keď som bola malá, som mala imaginárneho psa, ano, ktorého som chodila venčiť na miesto hodín klavíra. Ale normálne vždy som mu dala v električke náhubok a všetko. Akože, tak robím, bola taký zodpovedný. Aj si zbierala? Aj som zbierala hovinka. Erika Barkolová, Televízia JOJ.